staň sa aj ty lovcom obrovských suncov. Zbystrite pozornosť, pretože je tu špičkový, jednodielny, dvojmetrový sumčiarsky prúd Black Cat Fireball. Na žiadne iné náradie nebolo chytených toľko sumcov nad 100 kg ako práve na Black Cat. Veľký podiel na jeho vývoji má nemecký sumčiarsky špecialista Stefan Zeus so svojím tímom. Fireball je jednodielny prúd pre lov z lode. Obrovská sila blanku bez zbytočných spojov a špeciálne očká umožňujú zdolanie skutočne trofejných úlovkov, pričom ľahkosť a pružnosť prútov Fireball sľubujú neskutočný zážitok pri súbojoch s velikánmi. Staň sa aj ty lovcom obrovských sumcov.